No a taká parabola alebo kvadratická funkcia má aj nejaké vlastnosti. A tie vlastnosti ideme teraz popísať. Takže prvá vlastnosť bude určenie vrcholu tej paraboly. Určenie vrcholu. A v podstate vždycky, keď počítame alebo hľadáme vrchol, tak to môžeme vnímať ako plochu. Čiže plocha nejakého tvaru, toho konkrétneho, ktorý sme skúmali na začiatku. Hej, tohto tu. No a ten vrchol získame tak, že upravíme tú plochu, ktorá je vyjadrená všeobecným vzťahom y rovná sa x na druhu plus 2x, tak, aby sme získali úplný štvorec. Preto sa tá metóda volá metóda úpravy na štvorec. Vyzerá asi takto. Tento vzťah si prepíšeme alebo prekreslíme do vyjadrenia plochy. X na druhu môžeme s kľudným svedomím nakresliť takýmto spôsobom, že x krát x je štvorček s tými stranami a tým pádom jeho plocha je x na druhu. A k tomu ale musíme pripočítať tiež, ale už nie štvorček, ale obdĺžnik, ktorého jedna strana bude mať x a druhá bude mať 2. Obsah tejto plochy je 2x, keďže to je 2 krát x. To je v zásade tento výraz. Je to plocha týchto útvarov, ktoré sme tu teraz ukázali. No a toto upravíme nejakým zaujímavým, takým zaujímavým spôsobom, že rozdelíme tento obdĺžniček, kde je iba samotné x, na dve rovnaké polovice. To znamená, získame tam stranu dĺžky 1 a stranu dĺžky 1. No a teraz tak poďme ďalej. Ten pôvodný štvorček x krát x ponechám. X krát x, to je x na druhu. A polovice z toho lineárneho alebo z toho obdĺžnička, ktorý tam ostáva, tak prilepíme na ten štvorček takýmto spôsobom. Že toto je stále strana dĺžky x, tú jednu polovicu sme stočili. Čiže táto jedna polovička išla sem a táto druhá polovička išla sem. A máme tu 1, 1, to sú tie strany, to je tá dvojka rozdelená na polky. Čiže tu je plocha x, tu je plocha x. No a k tomuto ale čo si chýba? Chýba tu tento malilinký štvorček. A ako isto vieme, podľa toho, ako to vyzerá, tak v podstate ten štvorček je prienikom alebo má obsah, ktorý má strany dĺžky 1. To zodpovedá tomu, že sa nachádza pod stĺpikom 1x alebo vedľa riadku 1x. Čiže môžeme písať, že toto je 1, 1 alebo 1 na druhú, ale zároveň tento štvorček sme pridali k tomu veľkému štvorčeku, takže musíme zároveň vo všeobecnosti k tej ploche aj odčítať minus 1 na druhú. Hej, to je 1 a 1. Čiže musíme ten istý štvorček aj odčítať od celého toho útvaru. Lebo keď ho odčítame, tak získame naozaj ten tvar bez toho jedného vyhryznutého kúsku. A teraz celú túto plochu môžeme sčítať dokopy aj s tým odčítaným štvorčekom. Takže táto strana má dĺžku x plus 1, aj táto strana má dĺžku x plus 1. Čiže celý tento štvorček bude mať plochu x plus 1 krát x plus 1 a musíme ešte pripočítať ten tú minusovú hodnotu, čiže minus 1 na druhu. Takto. Keď si to trošku roznásobíme, tak sa to rovná x plus 1, to celé na druhu, to ponecháme, a plusko s minuskom v tomto prípade dáva minus, čiže máme minus 1. 1 na druhu je 1, takže môžeme teraz s kľudným svedomím napísať tento vzťah a tento vzťah sú rovnaké. Takže keď to posunieme sem, tak máme, že y rovná sa x plus 1, to celé na druhú, minus 1. Aj to určuje funkciu f.
aj tento prvý výraz, aj ten druhý. No a teraz ten vrchol. Ako sa z toho dá ten vrchol vyčísliť? Keď sa pozrieme do grafu, tak vrchol je tento bod. Označme ho ako V. Trošku sa mi to pohlo. Označme ho ako V, to je vrchol. A on bude mať nejaké súradnice. V tomto prípade prípad číslo minus 1, keď sa pozrieme sem, tak toto je ten vrchol. Toto je ten vrchol a máme tu prípad číslo minus 1, má hodnotu minus 1. To znamená, jeho súradnice sú minus 1 je x-ová, to je ten prípad, a minus 1 je y-ová, to je počet štvorčekov. Takže keď si to zobrazíme, alebo ukážeme tu, tak máme tu hodnotu 1 a minus 1. V podstate ten vrchol sa píše s opačným znamienkom, ako je v zátvorke uvedený. Čiže, zoberiem si hrubšie, vrchol V bude mať súradnice minus 1 a minus 1. S tým, že tá minus jednotka je ukrytá tu a táto druhá minus jednotka je ukrytá tu. Lebo všeobecný vzorec na zistenie vrchola ľubovoľnej funkcie je takýto, že keď máme funkciu f, y rovná sa, týka sa to kvadratických funkcií. X minus a, to celé na druhú, minus b. No a vrchol v takom prípade je a, alebo tu dáme plus, a tu dáme plus b. Je ten, tá prvá súradnica, tá ačková, je vždycky s opačným znamienkom. Hej? Čiže ak je tu na v zátvorke minus ačko, tak tu pôjde minus minus ačko. To znamená, ak je tu na plus 1, tak do súradnica vrchola je minus 1. Ak tu na je minus 1, tá ostáva, to znamienko ostáva tak, ako je, tam je to minus 1. No, čiže mení sa len prvá súradnica. On dá sa to vidieť potom z grafu, prečo to tak je. Teraz sa tomu úplne venovať nebudeme. To bude v nejakej inej sérii. Takže to bol vrchol. Poďme to ešte dokončiť. Takže toto je prípad a toto je počet štvorčekov vo vzťahu k tomu tvaru.